Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnešné video bude o darčekoch, ktoré som si ja našla pod svojím vianočným stromčekom. Teda nie len ja, ale povedzme aj moja rodina. Môžete to brať kľudne tak ako nejaké tipy na vianočné darčeky, ktoré si kľudne môžete potom spätne pozrieť v decembri, pretože myslím si, že možno pár tipov na darčeky tu pre vás mám a ja keďže také videá, tipy na darčeky netočím, tak si myslím, že toto môže byť ono. Takže hneď začnem. Prvou vecou, ak by ste sa pýtali, že čo to mám dnes s vlasmi, tak dostala som kulmu. Asi sa to volá normálne kulma. Je to taká kulma, ktorá má takéto tri tie časti, alebo ako to mám povedať. Je to kulma, ktorá je z Lidlu, je vlastne značky, alebo neviem, Christina Aguilera. Predávala sa to asi týždeň pred Vianocami. Vyzerá to asi takto. Tento stredný sa dá aj meniť, čiže môžete si nastaviť 3 rôzne veľkosti. Ja mám tu najväčšiu, teraz 2. A popravde, prvýkrát som si s tým kulmovala vlasy. Neviem si predstaviť, ako to vyzerá, či sa mi to vôbec podarilo. Pripadám si trošku ako Hermiona. Ale myslím si, že naučím sa s tým pracovať a vyzerá to celkom fajn. Možno, že ja nemám na to stavané vlasy, na takúto kulmu, ale uvidím teda. Musím povedať ale, že sa mi tento darček veľmi páčil a myslím si, že takáto kulma, žehlička, povedzme fajn na vlasy sú veľmi pekným darčekom pre každú ženu, praktickým a takéto produkty nestoja veľa. Nie som si istá, mám pocit, že stála asi 20 eur. Tak, ďalšiu vec, ktorú som dostala, myslím si, že takú univerzálnu sú ponožky s takýmto vianočným motívom. Myslím si, že to je darček, s ktorým nikoho neurazíte. Ja som mala trojbalenie, tu je teda Mikuláš, potom som mala so sobom a so snehuliakom a dokonca aj Nikolásovi bolo ľúto, že nedostal také pekné ponožky, takže tie so sobíkom som dala jemu. Takže ponožky, myslím si, že úplne super darček. No a pre mňa konkrétne super darček sú aj knihy. No a teraz ja som dostala takúto knihu a je to Darker. Je to kniha od Ellie James, ktorá napísala trilógiu 50 odtieňov. A toto je vlastne to druhé pokračovanie z pohľadu Christiana Greya. Musím povedať, že mne sa táto trilógia veľmi páči. Ak ma poznáte, tak určite viete. Ja mám aj tú jednotku z jeho pohľadu, ktorá sa volá Grey. A toto je vlastne Darker. Už som ju aj začala čítať. Takže toto je pre mňa super darček. No a potom tu mám ešte jednu knihu. A konkrétne vietnamskú kuchařku od BH a jej maminky. Ak trošku sledujete YouTube a videá, tak určite Mišu z blogu Style With Me poznáte. Ja som si najprv neplánovala nejakú túto knihu kúpiť, videla som teda, že ju vydala. No ale potom vlastne, keď som si pozrela, kde má autografiádu, tak som zistila, že ju mala v meste, kde žije a aktuálne pracuje môj brat. Tak som hneď písala v podstate jeho priateľke, teda mojej švagrinej budúcej. No a tam som jej napísala, kde, do akého knihkupectva, kedy má ísť, že mi má tú knihu kúpiť. A ona dokonca mi ju dala aj od nej podpísať, takže to je pre mňa veľmi krásny darček. Takže musím povedať, že my s manželom máme radi takú čínsku kuchyňu, radi si to varíme potom také rôzne, povedzme nejaké mexické jedlá alebo niečo také štiplavé. Takže myslím si, že aj z tejto kuchárky určite v najbližšej dobe niečo uvarím, takže veľmi sa na to teším. Takže toto bol pre mňa úplne úžasný darček. No a ďalej tu mám také, ešte teda tu mám jeden darček, ktorý som dostala len ja a to je puzzle. Je to hrad, ktorý sa volá, ja to ešte neviem veľmi po nemecky, tak snad to prečítam správne, Neuschwanstein. No a toto, ak sledujete mňa na Instagrame alebo ste nejakú fotku videli, kde vlastne sa fotím o naše veľké zrkadlo na chodbe, tak za sebou mám tento hrad. Tam mám teda 4000, ale v inom pohľade z tejto strany, takže teraz som dostala 1500 s takým pekným západom slnka, takže na to sa veľmi teším. Ja som veľký milovník puzzle, takže taktiež pre mňa ďalší ideálny darček. No a potom tu mám jeden darček, ktorý sme dostali v podstate ako celá rodina, ja, Števko a Nikolás. Volá sa to Tumble Tower. Je toto značka Kidland, to sa myslím predáva v Kauflande. No a ak poznáte hru, originál myslím, že sa volá asi Jenga, tak sú to v podstate také obdĺžničky drevené, postavené na sebe.
No a vlastne tie obdĺžníky vy vyberáte zo spodu a ukladáte na seba, komu samozrejme spadne tak ten prehľad. Ja som si istá, či tá Jenga nemá aj nejaké, ešte k tomu nejaké doplnkové úlohy, ale toto bola taká v podstate lacnejšia verzia, tá Jenga stojí niečo okolo 20-30 eur a toto stálo, nie som si istá, či možno okolo 6 alebo 10 eur v Kauflande, takže to si myslím, že je to super. Vyzerá to možno ako jednoduchá hra, ale musím povedať, že nám tu minule nešla elektrina a hrali sme to tu na doma a veľmi sme sa na tom zabavili. Takže myslím si, že takéto jednoduché spoločenské hry sú taktiež skvelým darčekom pre nejakú rodinku. No a potom tu mám ešte posledný darček, ktorý dostal ale môj manžel, ale mne osobne sa to veľmi páči, pretože on vždycky hovorí, že nikam nechodíme, že stále len sedíme doma. Tak dostal takú pomôcku, aby sme už doma nesedeli, a to konkrétne stieraciu mapu Slovenska. Ja už som videla dávnejšie, že je aj stieracia mapa celého sveta, ale keďže my až tak po svete necestujeme, tak to by nám nebolo až také prínosné, ako táto stieracia mapa Slovenska. Je v zlatej verzii, takže je takáto zlatá a keď si ju zotriete, naozaj zotiera sa to ako žreb, alebo je to taký materiál, teda povrch, tak potom vlastne po zotretí sa vám ukáže takáto maľovaná mapa. Sú tam mestá, napríklad Bratislava, Košice a tak, ale potom je tam aj legenda, napríklad Devinský hrad, alebo nejaké zámky, jaskyne, takže aj to si tam viete pozotierať. Takže myslím si, že aj toto, tak to vám to nejako ukážem, je vlastne zmotaná, ale ako by som vám tu ukázala celú. Takže myslím si, že aj toto je veľmi pekný darček a musím povedať, že som pozerala na internete, koľko stojí táto mapa a našla som ju za 22 eur, takže myslím si, že tiež to nie je nič také strašné. Tak, no a to by malo byť všetko. Kľudne mi napíšte, čo ste dostali od Ježiška alebo pod stromček vy. Kľudne mi môžete napísať, čo sa vám páči z týchto mojich darčekov. Kľudne pridajte aj nejaké vaše tipy. Pozrite si aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. Na Instagrame som Petra Potržník, Life is my style. No a budem veľmi rada, ak sa uvidím aj ďalšieho videa. Ahojte!